Ahojte. Dnes som tu s pánom Petrom Blublom, ktorý je prezident Zväzu poligrafie na Slovensku. Dnes sa ho spýtame pár otázok ohľadom súťaže Zlatá pečať. Chceli by ste nám niečo povedať viac k súťaži Zlatá pečať? Cieľom súťaže je spoločensky a morálne oceniť najlepších výrobcov poligrafických výrobkov na Slovensku. A preto sa my zameriavame na celú poligrafickú produkciu. To znamená, tak ako som už povedal, knihy, časopisy, noviny, kalendáre, špeciálne výrobky a tak ďalej. My túto súťaž neberieme ako olympiádu, kde musí byť prvý, druhý, tretí, ale v podstate je to certifikát kvality. To znamená, že spoločnosti, ktoré obdržia tú našu zlatú pečať každý rok, tak sú v podstate spoločnosti, ktoré majú vysokú poligrafickú úroveň spracovania výrobkov. To znamená, že máme spoločnosti, ktoré majú, povedzme, za tých 31 ročníkov už 20 zlatých pečatí. A majú to v roku 2017, 18, 19 až 24. To znamená, že keď príde k ním zákazník a vidí, povedzme, v showroome, že sú tam tieto zlaté pečate, tak si môže byť istý, že táto spoločnosť je skutočne na vysokej kvalitatívnej úrovni. Z mojej strany je toto všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja veľmi pekne a som veľmi rád a potešený, že v Strednej odbornej škole poligrafickej môžeme spraviť toto slávnostné odozdávanie Zlatej pečate 2024.